V kúpeľných miestach sa vždy esteticky spájali dary prírody s prírodným prostredím. Klímu a liečivú vodu citlivo dotvárali diela, ktoré vytvoril človek, aby efektívnejšie mohol využívať tieto blahodárne účinky v prospech svojho zdravia. V malebnom prostredí západnej časti Zvolenskej kotliny ležia kúpele Sliač. Tunajšie liečivé pramene sú známe už takmer 8 storočí. Vo svete existujú už len 3 ďalšie miesta s podobným zložením liečivej minerálnej vody, a to v Argentíne, Austrálii a v Španielsku. Kúpele Sliač ležia na strednom Slovensku medzi mestami Banská Bystrica a Zvolen. Podnebie ako dôležitý prírodzený činiteľ komplexnej kúpeľnej liečby je tu dosť teplé a vcelku pokojné. Do roka je iba asi 80 dní bez slnečného svitu. Jedinečné zloženie tunajších prameňov spolu s priaznivými klimatickými podmienkami vytvára vhodné prostredie pre liečbu srdcovo-cievnych ochorení. Slovenskí pacienti sa tu zotavujú po prekonanom infarkte myokardu alebo po operácii srdca. Svoje zdravie si tu však obnovujú aj mnohí zahraniční hostia, trpiaci vysokým krvným tlakom, ochoreniami srdca alebo ciev. Pacient po príchode do kúpeľov je dôkladne vyšetrený kvalifikovaným lekárom. Po zhodnotení zdravotného stavu je pre každého hostia stanovený individuálny liečebný plán s rozpisom vhodných procedúr. Počas liečebného pobytu sú pacienti ubytovaní v jedno- alebo dvojlôžkových izbách s príslušenstvom a komplexným vybavením. K dispozícii sú aj dvojlôžkové apartmány s obývacou izbou a samostatnou spálňou. Pacienti sú počas celého liečebného pobytu pod stálym dozorom svojho ošetrujúceho lekára a zdravotného personálu. Okrem pravidelných konzultácií môžu pri zhoršení zdravotného stavu navštíviť lekára v ordinácii, alebo lekár príde za pacientom na jeho izbu. Prvá písomná zmienka o sliackých liečivých prameňoch pochádza už z roku 1244, z obdobia panovania kráľa Belu IV. Vtedy bol susedný Zvolen povýšený na slobodné kráľovské mesto. V mestskom privilégiu a v listinách z neskoršieho obdobia sa pri opise jeho okolia a vytyčovaní hraníc chotára spomínajú i minerálne pramene v osade Rybáre. Neskoršia obec rovnakého mena spolu s obcov Hájniky vytvorili základ dnešného mestečka Sliač. Pôvodné kúpele v Sliači boli v jednej budove, pretože pramene, ktoré ich zásobovali minerálnou vodou, vyvierali blízko seba. Vodu z prameňov zachytávali do bazénov obložených doskami. V roku 1819 pribudol prvý kúpeľný hotel s 24 izbami a následne nový kúpeľný dom, v ktorom boli 4 bazény. Ďalšie rozšírenie a úpravy kúpeľných a ubytovacích zariadení súviseli s návštevou arcikniežaťa Jozefa Habsburského a jeho manželky Doroty, ktorí sa tu v roku 1823 mesiac liečili. Veľkou udalosťou pre kúpele bola návšteva srbskej kráľovnej v roku 1886. So sebou mala 3 komorné, osobného lekára a ďalšie služobníctvo. Hovorí sa, že boli ubytovaní v 8 izbách a pre vaňové procedúry kráľovnej museli zvlášť objednať novú medenú vaňu. Základom kúpeľnej liečby sú vaňové a bazénové kúpele v 33-stupňovej minerálnej vode.
Voda z kúpeľného prameňa je síranovo-hydrouhličitá, horečnato-vápenatá s vysokým obsahom kysličníka uhličitého. Kúpeľný dom je v tesnej blízkosti prameňa, takže voda, s ktorou sa naplňajú vane a bazén, prichádza v prirodzenej, teda v najúčinnejšej forme. Sekundová výdatnosť prameňa je asi 5 litrov minerálnej vody a 10 litrov žriedlového plynu. Čas trvania kúpeľa, koncentráciu a teplotu vody, podobne ako ostatné liečebné procedúry, predpisuje pacientom ošetrujúci lekár. V 30. rokoch minulého storočia došlo v sliačských kúpeľoch k najväčším stavebným zmenám. Komplex budov s liečebným domom Palace, obchodnou a spoločenskou časťou sa stal dominantou celého kúpeľného areálu. Architektonicky sa budova radí k najvýznamnejším predstaviteľom staviteľstva obdobia moderny v Európe. Tu sa nachádzajú aj stravovacie priestory pre pacientov. Výživa je dôležitou súčasťou komplexnej kúpeľnej liečby, preto sa nemožno čudovať, že dietnú stravu tu pripravujú v spolupráci s lekárom a dietnou sestrou. Údolím v blízkosti kúpeľného areálu preteká rieka Hron. Tu trávil chvíle oddychu popredný slovenský básnik Andrej Sládkovič v časoch, keď tu pôsobil ako vychovávateľ. Zasnene pozeral do krajiny pod Kremnickými vrchmi a s mládeneckou obrazotvornosťou rozmýšľal nad veršami Maríny. Jej socha pred kúpeľným domom Palace je symbolom najčistejších citov a zároveň spomienkou na básnika, ktorý prežil v tomto malebnom prostredí 3 roky zo svojho plodného života. V sliackých kúpeľoch okrem účinkov liečivej vody využívajú aj iné procedúry. Pozrime sa bližšie na niektoré z nich. Podvodné masáže, aplikované prúdom vody, slúžia k prekrveniu celého tela alebo jeho časti. Výrivý kúpeľ sa ordinuje pacientom s ischemickou chorobou dolných končatín, ďalej pri migrénach a pri únave nôh. Perličkový kúpeľ je doslova balzamom pre telo po nadmernej záťaži celého organizmu. Klasická masáž priaznivo vplýva na celkový zdravotný stav pacienta. Špecialitou sliackých kúpeľov sú podkožné injekcie žriedelného plynu. Táto forma liečby je veľmi účinná. Už počas niekoľkých dní vedie k ústupu lokálnych bolestí. Vakuopres je prístroj určený na liečenie periférnych porúch prekrvenia dolných a horných končatín s využitím vzduchu, kyslíka alebo žriedlového plynu. Suchý uhličitý kúpeľ, tzv. Biovak, je moderná liečebná metóda, ktorú v sliackých kúpeľoch zaviedli ako prvý v kúpeľníctve na Slovensku. Pri aplikácii tejto procedúry sa využíva prírodný žriedlový plyn, zachytený z kúpeľného prameňa. Žriedlový plyn prispieva okrem iného k úprave hormonálnej nerovnováhy, zlepšuje prekrvenie svalov, urýchľuje regeneráciu organizmu a odstraňuje migrenózne bolesti hlavy.
Masáž lymfatického systému urýchľuje odplavenie únavových a odpadových látok z buniek a medzibunkových priestorov kože, podkožia a svalov. Procedúra prispieva k skvalitneniu vzhľadu kože, je účinná proti celulitíde, odstraňuje opuchy a napomáha vyhladeniu jaziev. Pri chronických zápalových a pooperačných gynekologických stavoch sa osvedčil nielen vplyv uhličitej vody, ale aj rašelinového liečebného zábalu. K utíšeniu lokálnych bolestí, najmä pri chorobách pohybového systému, pomáhajú parafínové zábaly. Aj ďalšie liečebné procedúry významne prispievajú k zlepšeniu zdravotného stavu pacientov, zmierňujú ich ťažkosti a pomáhajú prekonávať zmeny vyvolané chorobou. Zvlášť dôležité sú procedúry, ktoré slúžia ako prevencia pred škodlivými látkami, ktoré nás denne ohrozujú. Liečebný pobyt takto prináša komplexné zotavenie celého ľudského organizmu. Kúpeľný areál leží uprostred 60-hektárového lesoparku. Najrôznejšie okrasné dreviny, ktoré v lúčoch slnka menia svoju farbu, spolu so spevom vtákov a okolitým prostredím, pôsobia blahodárne na zdravie každého návštevníka. Tí, ktorí sa tu liečili, veľakrát svoje zážitky prenášali na maliarské plátna, alebo im dávali hudobnú či literárnu podobu. Najväčší slovenský básnik Pavol Orsák Hviezdoslav napísal o svojich dojmoch z tohto prostredia. Jak tu slastno, jak tu milo, v šumnom Sliači. Veľmi vrúcny vzťah k tomuto prostrediu mala aj česká spisovateľka Božena Nemcová. Maliari Jozef Kolár, Václav Špála, Ľudovít Fula a Janko Alexi tu vytvorili celý rad zaujímavých obrazov, ktoré dnes doplňajú kúpeľné interiéry. Choroby, ktoré sa tu liečia, často nazývame civilizačnými a ich pôvodcom je nadmerná telesná hmotnosť, nedostatok pohybu a nervové vypätie. Preto súčasťou komplexného liečebného procesu je dostatok telocviku a prechádzky na čerstvom vzduchu. Individuálna pozornosť je venovaná pacientom s následkami mozgovej príhody alebo po úraze. Pohyb, pohyb, pohyb. To je základné pravidlo, ktoré sa tu predpisuje ako doplnková liečba každej choroby. Sliacké kúpele pacientom ponúkajú najrôznejšie športové aktivity. Záleží od každého jednotlivca, ktorý zo športov si vyberie k spríjemneniu liečebného pobytu.
Okrem kúpeľného prameňa, z ktorého sa voda využíva pre vaňové a bazénové kúpele, sú tu ďalšie 4 s minerálnou vodou určenou na pitie. Ich účinky sa prejavia zlepšenou chuťou do jedla, pomáhajú liečiť chudokrvnosť, ochorenia tráviacich a močových ciest. Atmosféru kúpeľného areálu dotvárajú kultúrne podujatia konané v rámci Sliackého kultúrneho leta. Promenádne koncerty a vystúpenia dychových hudieb, ktoré hrajú aj do tanca, patria k najobľúbenejším podujatiam. Na svoje si prídu aj milovníci kultúrnych či historických pamiatok. Vo voľných chvíľach môžu navštíviť niektoré zaujímavé pamätihodnosti v okolí Sliača. Chorý človek, ktorého okolnosti prinútili zmeniť životný rytmus, si obyčajne viac začne všímať veci, ktoré mu dovtedy akosi unikali. Zrazu, ako keby mal viac voľného času pre seba a svoje myšlienky. Prekonaná choroba ho priviedla do tohto prívetivého prostredia, kde nie len liečivá minerálna voda, ale aj okulahodiace okolie navracajú chorým silu a životný optimizmus.